Yeah. Jeszcze idziemy, widziałem. Čiže ospravodlil, neviem sa, pred chvíľku, lebo robil som video, taký odkaz pre Maťa, hej, ale sekal mi internet, takže som ho roštartoval, internet, lebo vypočul som si toto video, takže preskakoval mi úplne, preskakoval mi. Toto, čo som hovoril, malo, čo tam bolo, tak som vymazal. A roštartoval som internet, lebo sekal mi strašne. Tak chcem sa ešte raz obrácať na to, na čím som bol s tou vetou. Chcem akurát taký odkaz pre Maťa dať, taký príjemný by som povedal, spravodlivý a stručný by som chcel. Len také vyjadrenie by som chcel mať k nemu, že už hovoril tu veľa o takých veciach, ktorý skutočne ešte len dneska som si vypočul tento video, ktorý on tam spravil, hej, a hovoril tam o McKenzie a o Slováka, hej. Čiže chcem tam poukázať, že McKenzie tiež nie je mladá kapela už, on tam hraje už, McKenzie hrajú 17 rokov, čiže on tam poukazuje, že mali by títo mladí kapely mali by ho rešpektovať. Áno, ideme na tú vetu, hej, on tu hovorí o rešpekt, ale tu chcel by som poukázať s takouto otázkou. On hovorí, že McKenzie a Slovak mali by ho rešpektovať, lebo on je starší, že má 23 rokov odohrané. Ja mám 40 rokov odohrané. A teraz ja mám tento rok už 60-ku, on čo má? Neviem, či má 40-ku. Aký on rešpekt mal ku mňa, aký rešpekt on dáva starším, aký on má rešpekt pred starším ľuďom. Viete sami, že čo on mi spravil, rešpektoval mňa, nerešpektoval, ani dnes nerešpektuje mňa. V tom videu som počúval, ako tam vyslovil tie staršie, tie roky, ktoré boli, povedzme si, pred 20 rokmi alebo 30 rokmi, tam spomínal Milana Tancoša, že títo chlapci nepamätajú, alebo nevedia, nepamätajú si túto kapelu Milana Tancoša, ako príklad Slovak a McKenzie. No, poďme k tej otázke. Že on tu hovorí, že oni nevedia. Prečo spomínal len Milana a mňa nie? Teraz sa spýtam, Maťo, teba. Prečo, čom, poviem východňarsky, čom nespomínalš mne? Hnevaš si na mne? Ja ti neubližil. Ty mne ubližil. A vecej radši mi ubližil. Keď radši tu prišol, ospravedlnil si mi. Raz si šol do Košic s pankačami, čo ten Gypsy Terné Čale tam nahrali CD-čko, tam či nás ohováral vecké, a Marian Cigan mi vyvolal a si povedal, že nie je pravda. Si se tajil, prišol si se ospravedlniť, s otcom si tu prišol. Prebáčil mi si. Keno raz, ale furt proti mne ideš. Čom? Čom? Ja si nikda nerobil nič. Ty mne, hej. A veľa raz si mi ubližil. A o rešpekt hovorím, neútor, lebo ty vôbec nevážiš sebe človeka okolo seba, ani nerešpektuješ, ani neváž, ani neúctu pred starším ľuďom nedávaš. Nedávaš nikomu. Takže ty nemáš z toho útoriť o rešpekt. Nemáš. Tu som chcel ukázať na tú vetu, ktorú skutočne si urobil aj so Slovákom, bo boli sme u štúdiu, kedy to pozavčerom, sme boli u štúdiu, štúrtom sme boli. Boli sme a tam sme utorili, Slovák nám utorili, jak sa to stalo, že ty
ty Maťu a Miky se ho vyprovokali. A tak on se zobral o 4:30 ráno, šol na benzínke a tak se to stalo. Všetko, co se stalo, stalo. Áno, to je vaša vec. Ale keď se vežniš len tak, povedzme si po pravde, v neslovak se mal hnevať. Či vlastne nie, nie ty se mal hnevať, ale Slovak. Lebo ty mu žal muzikanta, nie on tebe. Ty mu chcel bandu rozbiť, kapelu si mu chcel rozbiť. Aby úplne Slovak končil. To je vaša vec. Hej, poprvé, keď takto vyslovíme. Tu ide o to, že bubeník tvoj hútoril, jak som čul na to video, hútoril tam, že si ohváral Daniela, McKenzie a Slováka. S tým žiješ zo ohvárania, lebo u tebe prišiel veľký závis, Maťu, a toto nie je dobre. S tým pádom si stracil veľa kamarátov, veľa priateľov, veľa ľudí kolo sebe, ktorí sa mali radi a už sa nemajú, lebo si už neveria. Neveriaci si Maťu za to, viem, že špiniš i sebe, i chlapcov svojich si špinil tvoju kapelu, si ochabil, okradal si ich, stracil si ich. Toto kamarátstvo tak išlo dolu vodu. Jak se u Pavlovci všetky ľudia mali rád. A teraz nikto nechce sa ani spomínať. Čom? Daj sebe otázku, že čom, Maťu? Daj sebe otázku. Čom? Lebo si sa ty zmenil. Nie si ten Maťo starý, ktorý si bol. Že každý sa vážil sebe. Že si bol taký príjemný človek, taký kamarádsky. A ku každému taký milý bol. Ale teraz do tebe nie je závis. Čom? Čom? Daj sebe otázku. A že čom som taký? Všetci sebe na stolička porozmýšľaj, že či robím správne, alebo nie. Robím správne. Co som zrobil? Co do mne prišlo? Musím sa zmeniť, aby me ľudia mali rád. Aby ľudia odo mne neobracali sa, ale prišli, pozdravili mi, aby sa pozdravili mi, tak nejakú seru z Maťu, každý sa pozdravil. A teraz? Málo ľudia všetci odvracajú sa od tebe. Maťu, robíš veľkú chybu. Sanujem sa, bo mi sa čul na toto video, jak smutne sa vyjadruješ tam. Ťažko mi naozaj bolo. Ťažko mi bolo. I ďoďojcu. A on sa mi pozrel, ďoďo, ja už zvyknutý na neho. No aj robí sebe, co chce. Ja neznam, že co sa s ním stalo, ale tá, nechám ho tak, ale ťažko mi na neho. Že mi ho taký videl. Jak vypatraš na toto fotku. No každému je to ľúto, nemalo sa toto stať, vidíš. Ale to znám, len to tí smolaví chlapci. Ste takí, jak mali dzeci, ako zmyselní, co sa vedúmace toto robíce. A to všetko, to tie fety od, z vami toto robí. Lebo robí z vami to už neváš mozog. To už to tie fety z vami toto robí. Neváš mozog. Stráca sa u tým aj charakter, aj inteligenciu, poslušnosť, vychovanie, charakter, chovať sa už neznáce k ľuďom, správať sa neznáce k ľuďom, bo to všetko toto s vami robí. A tým pádom strátiš ľudí okolo sebe, Maťa. Rob, snaž sa, porozmýšľaj, uvažuj o tých, to, že mal dobrý žercov. A o tebe co budú útoriť, Maťa? Budú o tebe dobré veci útoriť? Každý bude útoriť, len to ty nedobrý veci. Co si robil, co si vystrajal, kapel si rozbíjal, obkradal si chlapcov, i to. A tým pádom, to nie je naša chyba, tvoja vlastná chyba a ubližuješ nielen druhému, ale aj sebe samému. Tak kušičkou zmenšie, to je jeden prosím, bo ľudí strácaš od sebe. Strácaš ľudí okolo seba. Strácaš ľudí, Maťu, tým pádom nie si už ten kamarátsky chlapec, starý Maťo, co si bol takedy. A už skutočne uvažuj o tým a o rešpekt neútor tebe. Tak aj Biblia píše. A ty toto musíš takto robiť. Perši ty sa musíš poukázať, lebo McKenzie a Daniel veľoci pomáhali. Veľoci Maťu pomáhali. S chlapcami s tvojim si končil hranie. Oni sa brali zo sobu. Vystupoval si, hral si, zarobil si aj kolo Daniela, aj kolo McKenzie. A teraz proti nima ideš.
Či vidíš, jak skoro si zabudnul na to. Jak Daniel si pomáhal, že si penieži nemal. A oni se brali, aby si zarobil. A hrali si. Ty len špeval, a oni hrali. Viem, že by si zarobil. A ty už zabudnul. I Danielu si zabudnul. Keho si pomáhal. Na takých chlapcov si nemal zabudnúť nikdy. Nikdy. Na takých, ktorí si pomáhali. Pomáhali. A pomáhajú, nemá sa zabudnúť im, ale furtšie podzekovať a pozdravíče. Jak slušný, jak príklad od tebe. A ty príklad, jaký dávaš ľudí, tým mladým, jaký príklad? Majú kradnúť, učíš ich kradnúť, podvody robiť, ohvarať. Toto ich učíš. Keď chceš, že by ľudia, alebo mladí kapeli, že by chceš, že by byli kamarátsky a dobrí, musí ľudí vážiť okolo seba. A taký príkaz uberú seba aj to tí chlapci. Ale keď ty budeš príklad taký mať, jak ukazuješ, že budeš obkradať, ohovárať a špiny robiť, tak jaký príklad ich učíš? Jaký príklad? No tak teraz kušičku, je mi ce ľúto mi ce, lebo známe še dobre. Roky ce znám. Neši ten Maťo, čo si bol takedy, naozaj starší, si chodil do Palovec pomaly do týždňa, 3 až 4 raz si chodil do Palovec, do týždňa. A každý sa pozdravil, vážil sa. Každý sa vážil, vážili sa sebe. Tak si poviem. A teraz nikto nespomína, že Maťo ešte žije. Tak, jak keby si umar pre nich. Kto sebe navinie? Nie ľudze. Ty sebe sám na vine. Keď má, a má zdedené, znáš po koho? Po Kikia. Po otca má to zdedené. A ty u tej, že drževku nedobrý. U drževku plány. U mne zna hrať tak i tak. Maťo, keď sebe vežneš, ja s tobou hral keľu raz. A znam už tvoju hrať nejaký je. Ty pravú ruku má slabšiu. Hladka struny, hladkaš. Ale drževku má sílu. Má u pravej ruke rytmiku. Keď tlačí na tú strunu, tak to čuť, že to je tlak. Takže neponižuj nikoho. Žiadneho muzika. Lebo muzikanti nemajú co ponižovať. Jak hraje, tak hraje, nemáš ponižovať. Lebo keď sa je veždeme, keď o moje špionky berú, celé všetky muzikanti, hrajú. No co mám robiť? Mám každého sledovať na zabave, či dze, co hrajú, má štýl, a ja nikoho nesúdim. Nič co s tobou riešiť. Ochabil som tak, už ani nedá. Ani nedá sa dali riešiť. Ochabím tak, rob sebe už to chceš, lebo už neuváraj chlapcov. Nikoho, ani mne, buď s každým dobrý. O mne, co sa týka, o mne, nemáš ani co reč, co utoreš. Lebo ty si mi ideš, a ty ideš tu poukázať na muzikantov, na Slováka, na McKenzie, že nemajú rešpekt pre tomu. Tak což, ešte smolavý. Ja na tie roky, jak ty, na 40 roky, ja bol jak perum. Zdravý, chlop nejak ptáčky som. Da kedy bol zdravý. Aj do spevu, aj do hraňu mi ešte bol jak ptáčok. A ty už teraz už ponusuješ, že už neši ten, co si bol. Už nevládeš proste ani spívať, nemáš ten výkon. No ale čo? Keď znáš, že nevládeš, alebo máš problémy na to s hlasivkama, prestaním rád. I Milan Nebošik, keby prestal rád a nebral toto, čo znáš, že čo, nechcem ani vyjadriť medzi svojou rodinou, medzi deťmi. A toto je svetlá, čistá pravda. Netreba robiť toto, chlapci. Máte príklad aj od Milana, že co toto takým prináša, alebo co majú z toho. Kto toto robí, také veci, skončí na cinter. Pôjde tam do hrobu. Takže máte poučenie od neho. Takže máte prestať o takých šalenstvách, co robíte. Toto jedno vám chcem povedať a utorím, že by ste už skutočne vše zlepšili a prestali so všetkým, lebo včera mi už jeden vôteru, ale tým horšiemu ideš. Čím ďalej si starší, mal si mať väčší charakter.
Więcej rozumu mać, a porozmyślać już jak starszy człowiek, nie jak młody. A już ze wszystkim, którym jedno ci utorym, ze wszystkim przestań, przed sobie porozmyślać, jak się masz zmienić, żeby ci ludzie sobie ważyli, a mali się radzić tak jak da kiedy, jak starego kamara, Matia. Da kiedy, jakiś był kamaradzki. Lebo teraz skutecznie każdemu idziesz na nerwy, jeśli przeciwny, albo odporny, tak by som powiedział, albo tak by som już nie znam, jak się mam ku tomu wyjadrzyć. Każdy proste nie wierzy ci już nikto, nic. Z każdym robisz, co chcesz ty. Robisz, tak widzisz wysledki, jakie wychodzą od tebe. Takie wysledki wychodzą, a ludzie wszystko widzą, śledują, a już ci nie wierzą. Tak. Trzeba się zmienić, Matiu. Będziesz jaki budesz i szczęśliwy, budesz masz szczęście, a zdrowy budesz, a pokój budesz masz w chwili. Toto wszystko już, Matiu. Lem o respekt, bo akurat chcę mi toto powiedzieć. O respekt nie utro. Ty nie utro, o respekt. Toto nie utro, lebo ty nie respektujesz ani mnie, ani nikogo. Ty prawie się masz pouczyć, ten respekt jak robić, a tak masz poukazać drugomu, że jak mają respektować drugich, starszych. Pierwszy ty to musisz robić, a potem drugomu ukazać. Dziękuję bardzo mnie. A majcie się, ja już się...